poviem priamo in medias res, že výbor svojim uznesením ustanovil teda našu požiadavku uskutočniť poslanecký prieskum. Ministerstvo zareagovalo promptne v priebehu pár dní. Dostali sme tú možnosť, prišiel takmer celý výbor. Dnešné vystúpenia popredných štátnych zamestnancov Ministerstva zahraničných vecí ma vo veľkej miere mňa osobne neuspokojili. A oni pôsobili na mňa defenzívne a pôsobili na mňa často ako odpovede buď na otázky iné, ako sme presne položili, alebo ako veľmi defenzívne. A snažiace sa nás aj nejakým spôsobom vo výberných prípadoch dokonca manipulovať. To znamená, že nie, mňa neuspokojili, ale pre mňa je dôležitý pán minister. To znamená, že musím, a už som to povedal, a chcem byť korektný, vždy, keď aj došlo na akékoľvek takéto diskusie, pán minister nakoniec zasiahol a povedal, že on má záujem o maximálnu transparentnosť, lebo si verí, že svoje meno si očistí a obhájí, a že on tým pádom bude hľadať všetky spôsoby, ako nám tieto veci, čo sme pýtali, získať v rámci právnych možností. To znamená, že keby nebolo jeho vystúpení, musím povedať, že by som z tohto poslaneckého prieskumu pravdepodobne odišiel predčasne a odišiel bez viery, že je možné akýmkoľvek spôsobom sa tej pravdy dopátrať. Po jeho zásahoch, neviem, že takú vieru mám, ale tie dvere sú stále otvorené. Ja sám za seba môžem povedať, že to vidím ako začiatok toho, že všetko, čo má byť transparentné bude a že táto kauza po vykonaní všetkých týchto krokov prestane byť kauzou. A jedna vec, ktorá ma znepokojila, bola, že opoziční poslanci sa o pánovi ministrovi, ak pánovi ministrovi chovali, myslím si, že otvorene, zdvojilo a vecne. Aspoň si nepamätám žiadne vystúpenie, ktoré by bolo iné ako otvorené, zdvojilé a vecné. Ostatní ľudia, ktorí v tej miestnosti boli, sa na adresu slečny Hlávkovej nevyjadrovali rovnako otvorene, zdvojilo a vecne, aspoň teda nie všetci. Pán Beblavý hovorí o tom, že ste mali aj nejaké ostrejšie výroky na pani Hlávkovú? Že padli. Nepovedal, že ja, ale ja som iba sa spýtal pána ministra, že či teda existujú nejaké výnimky, ktoré mohli ísť aj od pani Hlávkovej, lebo ona spustila celú tú aféru, že je zlé používať výnimky a tak ďalej, že tam sú nejaké podozrenia automaticky. Tak som sa spýtal teda, či pani Hlávková niečo takéto sama nenavrhla, čo by sa svete navrhla aj ona nejakú akciu, ktorá stala 30 000 eur daňových poplatníkov. A takisto by sme sa teda mohli pýtať, poďme položku po položke, je to v poriadku, bol tam prieskum trhu, bol tam obežník, ktorý chce pán Beblavý a podobne. Týka sa to projektu Bažant Kinematograf. Áno, bola som to ja, ktorá som navrhla spoluprácu s nimi v čase, kedy sme hľadali spôsoby, ako komunikovať predsedníctvo do regiónov. Pre nich by teda bolo najzaujímavejšie, keby sme boli ich reklamným partnerom, čo znamenalo plnenie finančné vo výške alebo sponzorské vo výške 5 000 eur. Následne ale Bažant Kinematografu ich generálny partner Heineken skresal o polovicu ich sponzorské plnenie, čiže hrozilo, že vlastne žiadny Bažant Kinematograf sa tento alebo minulý rok konať nebude. A ja som vlastne v tej chvíli to konzultovala s mojou šéfkou, či by sme nevedeli vlastne tým druhým väčším partnerom byť my. To bola iniciatíva z dola, čiže my sme sa o tom poradili, my sme sa snažili nájsť nejaké riešenie na tú spoluprácu a následne to proste prešlo všetkými úrovňami až k ministrovi, ktorý to schválil. Čiže to nebola to akcia, ktorú niekto zhora na nás natlačil a my sme ju museli iba spracovať. Ja som presvedčený, že tie chodbové reči nemajú substanciu. Mám pocit, že sa tu riešime chodbové reči už od začiatku celého toho a bol by som rád, keby sa celá táto debata vrátila na rovinu toho, že či hráme podľa pravidel, či rešpektujeme zákon. A nie kto, čo povedal alebo počul. Servírko Markíza, možno aby sme sa posunuli, vaše argumenty sme počuli, ale medzičasom napríklad pani Žitňanská sa vyjadrila, že by bolo možno na mieste nejaký aj v zredukovanej forme zverejniť aj tú zmluvu s umelcami, prípadne možno aj tých ďalších dvoch uchádzačov. Čiže je nejaký posun z vašej strany? Ste ochotní, povedzme, zverejniť tú zmluvu s umelcami? My sa striktne dodržiavame zákona a zákon hovorí, že toto je zmluva, ktorá sa nezverejňuje, ale dali sme ju k nahlédnutiu poslancom. Ale hovorí sa o tom, že teda sa dá zverejniť. Až vtedy by som porušil zákon. Uvedomte si, že ma tlačíte do porušenia zákona. Tá zmluva sa týka tretích osôb, ja nemám zákonnú povinnosť ju zverejniť. Tie tretie osoby povedali, že si neprajú, aby boli zverejnené, to znamená, ja vtedy poruším zákon. Ten zákon je trošku zložitejší, ale v princípe on hovorí, že áno, že pri takýchto zmluvách, keď niekto ich chce, tak to musíte sprístupniť, akurát, že začernite tie mená.
A samozrejme, čo sa tiež dá spraviť, je vypýtať si, s kým všetkým sú tie zmluvy. Hej. Čiže mali by ste možnosť vidieť všetky teda osoby, mená, ktoré niečo dostali od ministerstva v rámci toho podujatia a zároveň by ste mali teda kópie všetkých zmluv so začenými menami. Čiže dobre, nevideli ste presne, že umelec XY dostala to 5 000 alebo 3 000 alebo 18 000, ale zároveň, čo je ďaleko dôležitejšie pre túto kauzu, mali by ste všetky tie zmluvy pred sebou, vedeli by ste to zrátať, či naozaj to sedí, čo hovorí ministerstvo, videli by ste vlastne, či tam naozaj je 5 umelcov alebo 80 umelcov. Proste takto by sme mali ďaleko väčšiu dôveru, že ministerstvo predložilo všetko, čo má a vieme si teda zrátať, že tie čísla, ktoré poskytuje, sú pravdivé alebo nie. Pre nás by bol problém, ak by to odmietli poskytnúť poslancom, pretože v tej chvíli my by sme nevedeli prísť k záveru. Pokiaľ my k tomu záveru budeme vedieť prísť, tak vám ho samozrejme aj povieme. Tak tam si treba uvedomiť, že naozaj tí poslanci nie sú nejakí policajti, že môžu niekoho teda vypočúvať a môžu si sadnúť za počítač ministerstva a všetko si pozrieť. Čiže to treba trošku brať v tej rovine, že je to dobrý nástroj, tlačí to teda na verejnú inštitúciu, aby ďaleko viac vysvetlila, ale poslanecký prieskum vám nikdy neukáže, že áno, bola tam korupcia, alebo bol tam určite porušený zákon. A druhá vec ďalej je, že často tieto poslanecké prieskumy sklzovajú do nejakej politiky, to sme aj tu videli, aj takéto nejaké osočovanie a tak ďalej. Čiže to treba brať s touto rezervou. Určite by som na mieste verejnosti nečakal, že ten prieskum potvrdí alebo vyvráti všetky tie tvrdenia Zuzany Hlávkovej, povedzme, ako to bolo alebo nebolo. Upozornil som ešte raz poslancov na to, že keď hovoríme o šetrnosti a hospodárnosti pri nakladaní so štátnymi prostriedkami, tak podľa môjho hlbokého presvedčenia tým najlepším dôkazom je skutočnosť, že rozpočet, ktorý bol stanovený na 70 miliónov eur pre celé predsedníctvo, dnes vyzerá, že z neho vyčerpáme 59 miliónov. To znamená 11 miliónov eur vrátime do štátneho rozpočtu. Tak tá debata, ktorú my sme začali, nebola o tom, že akým spôsobom a koľko sa ušetrilo v rámci toho plánovaného rozpočtu. Tá debata bola o tom, že na konkrétnych zákazkách došlo k závažným zlyhaniam. A bolo našou povinnosťou proste tieto zlyhania vypichnúť. A ministerstvo sa k ním zatiaľ vôbec nejako fakticky nevyjadrilo a nevyvrátilo tie obavy, že jednak to logo stálo viac ako 240 000, že to verejné obstarávanie bolo teda nejaké nafingované. A áno, ako hovoríme, nezverejnilo proste informácie, ktoré by vyvracali naše podozrenia.